Pozdravujem priatelia. Veľmi často, takmer najčastejšie, som oslovený asi takýmto spôsobom. Nazdar. Počuj, Marian, ty vieš robiť PZPčka však? No, teraz mi prišiel nový predpis poistného na PZP, ale tá suma... Vieš s tým niečo spraviť? Samozrejme, môžem na to pozrieť? Takže, Marianku, záver od Mariana. Poistné na nové poistné obdobie máš síce vyššie, stáva sa, avšak nové poistné obdobie ti začína už 15.5. A dnes máme 6.5. Čo z toho vyplýva? No, vyplýva z toho jedna vec, že v tejto chvíli pre teba už v tejto veci moc nenarobím. Nebolo by to totiž pre teba finančne výhodné. Keďže sa požiadavky tohto typu v poslednom čase na mňa namnožili ako... Preto, priatelia, rada od Mariána na záver znie. Nebuď ako Marián. Keď chceš niečo robiť so svojím PZP, čo sa týka výšky poistného alebo jednotlivých pri poistení, ozví sa včas. Teraz zvykne byť aj neskoro. Ideálne hneď, ako ti príde nový predpis poistného o tvojej terajšej poisťovni.